Aha, rádu v jahle a ještě rád, ano? Hanka, pomáhaj mi, Hani. A ty nechceš vyjazat? Dúfam, že hasičov podporíte svojím velikánským potleskom a že sa im to podarí. Poprosím potlesk, pomôžte im svojím potleskom. Opatrně. Pozor. Ježíš Maria. Tak a máme to. Nám dajú za ne pálenky červené do krky zelenej. Maj, maj, maj zelený pod obočkom sa deň. Dovolte, aby som vás mene primátora mesta Kamila Danka a viceprimátorky mesta inžinierky Kazimírovej pozdravil a privítal na tomto slávnostnom stávaní centrálneho mája. Želám vám pekne, dá sa povedať, podmájové popoludnie, keď ešte je apríl, a dovolujem si našim hasičom, členom dobrovoľného hasičského zboru poďakovať za bezpečné postavenie mája i za to, že ho postavili ešte rovnejšie, ako v skutočnosti vyzeral. Ja si myslím, že si zaslúžiajte potles a ostatné už príjemné pobavenie pri dnešnom programe. Ostatné bude povedané v programe. A preto sme si aj my, teda hlavne naše deti, pripravili pre vás taký krátky program. Ako prvé by sa vám predstavili detičky z tanečného súboru Prvosienka a pripravili si pásmo, jarčo, detský hier, piesni a riekanie. Thank you.
slžinky zo speváckej skupiny Prameň, aby nám tiež prišli zaspívať. Dobre, už budíte. Keď jarný slnečný deň lúčmi zaleje kraj, z tváre ti zaženie smutok a tieň, tebe si tiško spievaj. Spolu budeme spievať o láske, šťastí, pokoji. Máte naše žitie, až hore vyššie. Ešte jednu, jednu tu ide. Vráti nám nádeje zas, čo naše srdce.
Odtedy ako mne voláva potom, lebo jeho syn Martin, dali si doktora, on si myslím, že čo je drahšie, náprava alebo... Takže si zobrala. Aby som nezobrala domov nejaké. Páči sa, páči sa. Sa nebojte, že za mestskom úrade nevolajú Boha. Už nie si v pracovnej dobe. Daj mi milosť, dej rúži, dej rúži, či je to, čo mi bude na nedelu za komu, na nedelu za komu. A určite je na nedelu za komu zájde. Bol som volať, či vyberal som nejaké krabice a nechvajte a potrebujem. Ty si tam už bol v tejto oke? No. Keď si bol taký maličký, špinavý, čokoládový. A Riku aj Pavlinku, aj Viktorku, aj všetky. A Igora môžete. A Igora zoberte za pôvod. A Igora zoberte. Stíme, kdo tuto. Jurku, choď pre nebo, choď na bok. Stavný, víš, ale. A ešte hrubší ste chcú byť? Ja nie. Oni. Na svojej spolu, koľko dáš? Najlepší chlapi. Spolu budeme spievať o láske, šťastí, pokojí. Dobre. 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 Dobre